To, čo predviedla Zuzana Kovačič-Hanzelová voči Mimi Šramovej, je presne ten typ hnusu, ktorý ľudí na médiách irituje. Zuzana Kovačič-Hanzelová označila Mimi za dezinfluencerku dezinfoscény. Spochybňuje jej prácu, hovorí o predurčení politikov, vyčíta jej formát one-to-one rozhovorov a spustila na ňu úmyselne verejný lynč. Prepáčte, ale veď presne Kovačič-Hanzelová používa tento formát a sama má protivládne naladených hostí a celé smečko je takého istého razenia. Sme neustále vymýšľa a hádže špinu na vládnu koalíciu a snaží sa obhajovať opozíciu. Mimi Šramová naopak robí rozhovory s koaličnými aj opozičnými politikmi, právnikmi, verejne činnými osobami i zahraničnými hostiami. A dezinfo? Veď alternatíva je už omnoho viac pravdivá a čítanejšia ako celý mainstream dokopy. Pani Kovačič-Hanzelovej sa ešte nevidí, že Mimi Šramová niečo dostala od štátu. Dosť odvážne tvrdenie, keď vydavateľstvu Petit Press išlo 100 000 eur z rôznych ministerstiev a inštitúcií, najmä počas rokov 2020 až 2023. A okolo 200 000 eur dostali len za rok 2021. Takže radšej by mala pomlčať. Ako sa hovorí, v cudzom oku vidí pani Kovačič-Hanzelová smietku a vo vlastnom brvno nie. O čo tu vlastne celé ide? Zo strany pani Kovačič-Hanzelovej veru nešlo o obranu štandardov novinárčiny, za čo chce svoje vyjadrenia skryť. Skôr je to hnusný prejav obyčajnej závisti voči svojej kolegyni z podobnej branže. Voči niekomu, kto si vybudoval vlastný priestor, publikum a dosah. Pani Kovačič-Hanzelová so smečkom sa ešte rozhodli voči Mimi poštvať cez všetky ich dostupné kanály doslova čo najviac ľudí s tým, že ponechali žlčové komentáre kypieť do takej miery, až v nich ponechali zverejnenú aj jej adresu. No hnus. Až toľko roboty si s očiernením osoby Mimi v SME dali. Fakt úbohé. Ešte sa takéto médiá čudujú, že nemajú dôveru u občanov. Predstavte si, že keby niekto s pomocou médií Zuzane Kovačič-Hanzelovej urobil presne to, čo robí ona spolu s celým smečkom, teraz Mimi Šramovej, od verejného nálepkovania, spochybňovania práce, štvanie spoločnosti voči nej, ponechanie zverejnenej adresy, povolenia hnusných komentárov, osobného útoku. To by bolo zrazu rečí o útokoch na novinárku, o šikane, šírení nenávisti voči ženám, matkám a ohrození demokracie, slobody vo všetkých červených denníčkoch. Však za toto vám, drahé SME, želám čo najmenej čitateľov a dosahov. Myslím to naozaj zo srdca a úprimne. A čo by ste smečku odkázali vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.